centrály obrany a snažili sme sa zachytávať stredné pásmo a schovať do protiútokov. Šanci sme mali, vlastne šance boli aj na našej strane, tak škoda, že sme to nepremenili. A hovorím, že myslím, že aj skvelý výkon obrany dnes možno, keď strel bolo viac, ale aj brankár chytal skvelo. No a tie nájazdy sme boli úspešní, čo to je dôležité. Na ten posledný nájazd, tam tá 11-ka, raz ste prekonala, veril si si? Ja som ani nevedel, ktorý náš to vede, všetci išli laváci a dávali to na backhand, jednému to vyšlo a ostatní sa to nedali, takže to je dobré. No a určite vedel som si a nevedel som, čo bude robiť, čakal som na prvý pohyb a dal som ho do hokejky a bolo po. Mne to vyzeralo, že si ešte viac v pohode ako inokedy aj pri tých rozohrávkach, bol si taký mimoriadne istý. Bola dlhá pauza, trénovali sme veľa vecí a som rád, že dneska aj na tom puku aj vlastne pri tých strelách vyzeralo, ako to vyzeralo, ale hovorím, má opäť skvelý výkon tímu a veľa strel sme aj zblokovali, čo bolo veľmi dôležité. Všetky puky som skoro videl, takže hovorím, určite aj skvelá robota chalanu, takže vyzerali sme dnes ako tým a som veľmi rád, že sme napríklad potvrdili, že doma to musíme zvládať. Dôležité boli výborné, už začíname vrátať to play-off, sú hlavne, takže toto budú tie dôležité body naozaj. Každý zápas je dôležitý, od začiatku sezóny my vieme, do čoho sme išli a že každý ten bod si treba vážiť. No a som rád, že dneska tie dva body sme vyhrali, no a ideme ďalej. Čakajú nás ďalšie dva dôležité zápasy, treba si oddychnúť a na to. Ďakujeme, páči, vám budeme.